Diu 5, ideme natočiť toto video na YouTube, ale ideme natočiť také iné videjko, tak tešite sa na to. Matez, schválne, koľko máš percent? Hej, Matez má stále vybitý telefón. Ty máš non-stop vybitú svoju elektroniku. Jak to robíš? Abych nebyl často na telefonu. Ako kľudne si ho nabíš sem na MagSafe, ale musíš si dať dole obal. Počkaj, prečo si dal dole sklo? What? Daj si dole obal a nie... Počkaj, what? OK, už to nabíjam. Kámo, tam je nejaký dym. Čo sa deje? To je divné. Počkaj, T1 je už zatvorená. Wait, what? Prečo ma to navádza z diaľnice? Bych se spíš divil, kdyby nebyla zavřena. Why? Pôjdeme okreskami nejakú dobu. Takže dojedeme tak do 4 ráno. To nám začalo hezky stamo. Jsme vyjeli a už jedeme nějakýma cestičkama. Ja som si myslel, že to bude úplný chill, že proste pôjdeme pekne na D1. Ne, pretože D1 musí byť zatvorená. OK, ľudia, takže z nejakého dôvodu je D1 uzatvorené a skúsim zistiť prečo. Jo, je tam nehoda. Takže kvôli nejakej nehode musíme teraz ísť, kde to vlastne sme, kámo? Čo to je? Absolútne netuším, kde aktuálne sme. My sme v kolóne znova. Kámo, my sa do toho sa nedostaneme nikdy. What do you mean? Rovnou otoč to. Počkaj, toto natoč. Pozri sa, aké tu sú kolóny. Normálne auta stoja na D1 na diaľnici. Samo rovnou to otoč to, ale nemá to. Ja si myslím, že keby sme sa tu mali nejakým spôsobom otočiť a vrátiť do Prahy, tak by nám to trvalo asi tak dlho, ako keby sme mali ísť odtiaľ na Slovensko. Tak budem stát do večera. No oni tu budú stať do večera, tak to vyzerá. Kámo, tam si niekto normálne otvoril auto a normálne si tam vybaľoval veci. Tu ľudia už stoja nejaký ten čas. Keď začnú ľudia vystupovať z aut a naťahovať sa na diaľnici, tak vieš, že tu tieto kolóny sú už tak 2 alebo 3 hodiny. Vem si, že v Číně byla jednou kolona 11. Nejlepší, jak všichni čum. No tak toto sa stalo pri Číne. No tak toto bolo niečo iné. Poďme ďalej. Čímia na toto auto. My mali každý druhý človek. Podle mě tady takový auto v téhle oblasti ještě nebylo. Sleduj to. Jaká sranda. Aký úžasný trip je toto. Ako to sú hasiči, ale neviem kvôli čomu. Dávaj kočku ze stromu. Bože, to som si prijal, vážne. Kamo, ale našťastie táto obiška nie je nejaká brutálne veľká. Prejdeme to do Koberovice a znova sa dostaneme na D1. Môžeme ísť ďalej. Pokud je někdo z Koberovic, tak napište komentář. Hej, kámo, ale pozri sa na to. My sme na D1 už. Tak to nebolo vôbec také zlé. Koľko sme tam boli v tej obiške? 15 minút? Ja som teda zvyknutý na hodinové obišky. Sloboda! Sme sa rozhodli, že pôjdem na KFCčko, pretože tu 9 kšížu a tam majú KFko. Mám chuť na niečo nezdravé. Cientigo. Ne, aké to je plné. Vidíš, tuto môžeme zaparkovať. Vedľa od